myslíš A mi tú, čo prišla a povedala chodila... mi, že tvárte sa, že ste ho čítali. Myslíš tú, čo chodila v tom plášti pracovnom, takom modrom, ne? Ne, nechodila. Ale čo ste s ňou boli kamaráti, Doriti, ona tam roky učila, potom odišla robiť inšpektora. Volárka, No však to je volárka. No, No a ona nám prišla potom na maturity sa pozrieť a ona prišla ku mne a hovorí, že ukážte, čo ste si vytiahli. Ja som na to pozerala, akože čo? A že šukšina, že tvárte sa, že ste to čítali. Však to ani povedať neviem, šukči. Ja odtedy si to poviem, že šukšina. A odtedy som to v živote Ja si nepočula. pamätáte si, keď tá voľnárka povedala, že bude dneska písomka, naraz za ňou niekto prišiel, že ju odvolal. A ona, že dobre, kľudne píšte, a my jak kokoti. Ne, to nebolo tak. Ona hovorí, že mala by som vám dať písanku, ale musím si niečo vybaviť. A ja hovorím, však pani profesorka, dajte nám písomku a kľudne choď. To je nápad. Dala nám písomku, ale lepšia ako troječka nebola aj tak. A my jak kokoti sme všetci opisovali. Evi, ale jak si došla s tým oným, s tou sádrou, to nemalo chybu. Ja, Fančovice bola? Pančovič, no. Ja som... Tí baťovky, čo nosia, čo mu vrzgali. Vrzgali, no, A v tej autoškole som mala známych všade. Kolega mal sestričku práve bez ručky, tak mi dal pravú ruku do sádry, že aby som nemusela písať písomku, lebo som sa to nenaučila. Keď je zbadala, aká je ľahká. Ja by som to vyskúšala. A on dobre, dal mi jedničku s hviezdičkou a napísal úprava, ale cení sa so zlomenou rukou a ja do piči zo školy Nenadávaj. dala som sádru dole. To vieš čo, toto je nič, ale my keď sme boli už na výške a sme ti išli písať, a ja neviem prečo, my doteraz máme akože tú prodekanku, tiež takú kamarátku, jak bola Eva. Áno. Ale vieš čo, my sme boli traja, ten Tomáš, ten spolužiak, tá Táňa zo Šamorina a ja, my sme boli taká trojica, doteraz sme, tu sa stretávame vždycky, že stretneme sa pod Marhulou. A vždycky tá prodekanka prišla ku mne, ja som nemala auto, vozil nás Tomáš. Rozumieš, ale vždy prišla za mnou, že či ju zobereme do Bratislavy. A kam si chodila do Počúvaj, školy? písali. Kamarín. No, fakulta manažmentu oproti Zimaku, čo je na odbojárov, ale na prednášky sme museli chodiť do Sladkovičova. To tie tak jebnuté, aby sme mohli platiť odbor. Áno. A teraz, jak sme písali tú písomku, ja som sedela vždy vzadu. Keď bola písomka, vieš, akože skúška, tak ja vždycky vzadu. A tá prodekanka, ona ti išla cez celú tú veľkú triedu, nás bolo ale 70. A rovno ku mne, ja ťahákov takto na stole, že ona prišla ku mne, oprela sa takto o stol a mi hovorí, že Anka, idete do Bratislavy? A ty ťaháky si Ja nechala. som na ňu pozerala, jak jebnutá. Ja som nevedela, mám pozrieť, rozumieš, základ bol nepozrieť na to, čo nesmieš. A hovorím, jasné, bereme vás. Dobre, super, fajn. Otočila sa, išla preč a zasa v triede všetci do rehotu, lebo rozumieš, čo ja im môžem povedať, ja som auto nemala. Však to máš Ale vždy prišla za mnou. Na ekonomike čo spravila henta? Jak sa volala tá trúba? Také brčkavé vlasy nosila. Ekonomiku nás učila. Čo ma vyvolala ma zo